Vítajte v Interklinik. Volám sa Slavomír Mičiak a som generálnym riaditeľom Interkliniku. Už od detstva som medzi lekármi a preto mi je medicína a starostlivosť o pacientov taká blízka. Dnes moje niekoľkoročné skúsenosti s riadením zdravotníckych zariadení využívam práve v tejto súkromnej klinike, ktorá viac ako s 20-ročnou tradíciou poskytuje špecializovanú zdravotníckú starostlivosť pre svojich pacientov v rôznych odbornostiach. Takýmito sú napríklad stomatológia, plastická chirurgia, gynekológia, dermatológia, medicínske spa a iné. Naším cieľom je, aby sme vám a vašim najbližším s naším tímom špičkových odborníkov poskytli tú najlepšiu zdravotnú starostlivosť a podporili vás na ceste k zdraviu, sebavedomiu a výnimočnosti. Vaše zdravie a zdravie vašej rodiny sú pre nás na prvom mieste. Preto budem rád, ak vy a vaši najbližší prídete k nám do Interkliniku a objavíte tak nový rozmer zdravia, komfortu a spokojnosti. Tešíme sa na vás.